byliśmy specjalistą na ten grip. Tak chceme specialistu na hryb, že by ho hej nám ho vydlabal. Dobre, chceme ho poprosiť. Takže prosím špecialistu. Prosíme špecialistu. Nika, ty zatáči si, čo máš. Ideš zdlabať, Martin. Potrebujeme prístať hryb, vydlabať. Vydlabať hryb? Na to som sa prišiel. Tie lupienky. Želám ja, niečo ja som nažený, parádne. Ja som nažený, ona je nabudol. No, no, zami ďalej. Nika, cibulku, cesnák treba pripraviť tú plnku. Cesnák nemám. Aj takto sa dá zjesť čas. Klepík si daj. To je úplne čosi iné, Martin, ako keby to robila Nika. Fakt. No, to je, že fakt. Ešte, že si tu. Poď dlabať. Ja ti nakrájam cibulu. Výborne. Dobre? Nika, tak dlabaj. Stala sa moja prítomnosť využiť aj na niečo iné. Na nejakú inú radu. Deň 15:20. 7 môžeš ísť. Dobre, nechcem nič robiť teraz, ja už. Okay. Ja som si zbrala špecialistu preto, lebo som si myslela, že ten hryb sa mi rozpadne a sa mi to pokazí. A nakoniec to šlo ľahko, takže som to v podstate nemusela využiť.